Dalším bodem programu je bod, který navrhl pan poslanec Kupka, ohledně poslaneckých klubů. Nech se páči, pan poslanec. Ale ono to nie je až tak. Ja ako nezaradený poslanec neviem, aké kluby tu máme, neviem, kto je predsedom ktorých klubov, aký je počet tých klubov a tým pádom ako nezaradený poslanec ani nemám s kým komunikovať. Čiže mám sťažené zde informácie, konzultovanie vecí a tak ďalej. Preto som si dovolil tento návrh predložiť, lebo naše mesto na rozdiel od iných podobných miest nemá zakotvené vo svojich materiáloch, v štatúte ani v rokovacom poriadku tieto princípy. Takže dovolím si to prečítať. Poslanci, moji kolegovia to dostali tak asi pred 2 týždňami. Prvý návrh na pripomienkovanie. Dostala to aj pani primátorka, vyjadrilo sa aj právne oddelenie. A po zakomponovaní nejakých 8 návrhov od poslancov kolegov som si to dovolil spísať a predložil som vám to teraz v písomnej forme, takže máte to pred sebou. Toto nerieši ani rozpočet mesta, nerieši to ani žiadne problémy občanov. Je to náš vnútorný predpis, ktorý chcem, aby sme si zakotvili a podľa neho potom sa riadili. Takže dovolím si to prečítať. Do rokovacieho poriadku navrhujem doplniť samostatný článok poslanecké kluby a zaradiť ho do toho textu rokovacieho poriadku, alebo to prijať ako samostatný doplnok. Neviem, koľký je to doplnok. Rokovacom poriadku tu uvedené 2, čiže som myslel, že je to 3, ale to už mám na pracovníku mesta, možno to je číslo 6. Takže znel by nasledovne poslanecké kluby. Za prvé, poslanci sa môžu slobodne združovať v poslaneckých kluboch na základe názorovej zhody alebo podľa príslušnosti k politickým stranám, respektívne volebným koalíciám. Nezávislí poslanci môžu vytvárať kluby nezávislých poslancov. Na rozdiel prvého návrhu je tam po pripomienkovaní množné číslo kluby, čiže môžu byť aj viaceré kluby. Za druhé, poslanec môže byť členom len jedného poslaneckého klubu. Poslanec, ktorý nie je členom poslaneckého klubu, vystupuje ako nezaradený poslanec. Čiže je rozdiel nezávislý a nezaradený. Nezávislý môže byť aj zaradený a nezaradený. Takže ten pojem nezaradený je dôležitý a po zakomponovaní tohto inštitútu do nášho rokovacieho poriadku vlastne zbadáme, koľko poslanci sú nezaradení. No a ďalej, za tretie bude bod. Na utvorenie poslaneckého klubu treba najmenej 3 poslancov. Tam bola polemika, či 3, 5, 8, to môžeme dať na zváženie. Po utvorení poslaneckého klubu sa vyhoduje zápisnica, ktorú podpíšu všetci ustanovujúci členovia klubu. Predseda poslaneckého klubu písomne oznámi primátorovi utvorenie poslaneckého klubu, jeho názov, mena a priezviská poslancov, ktorí sú jeho členmi. Počas volebného obdobia oznamuje aj zmeny, ktoré nastali v poslaneckom klube. Za piaté, mene poslaneckého klubu koná jeho predseda alebo poverený člen klubu. A za šieste, pre činnosť poslaneckých klubov poskytuje mestský úrad primerané priestory a podmienky. Pribudlo tam aj podmienky, lebo môže to byť rôzne, či materiálne, alebo technické, kopírka a podobné, aby sa to dalo zabezpečiť niekde. Čiže toto je mojich 6 návrhov. Vychádzal som z návrhov iných miest. Tam tu mám niečo podobné, takže ja som nevymýšľal niečo veľmi nové. Takto fungujú v Galante, v Komárne, v Prešove. Banská Bystrica má dokonca to zakotvené aj v štatúte mesta, čo je vyšší predpis. Takže toto predkladám a poprosím, aby ste prijali tento bod a tento doplnok tak, ako som ho predložil. To by bolo asi tak všetko. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči, pán Košík. Pán kolega, jednu vec z bodu 2, kde poslanec môže byť členom len jednoho poslaneckého klubu. Poslanec, ktorý nie je členom poslaneckého klubu, vystupuje ako nezaradený poslanec. Chcem predložiť návrh v zmene, aby to bolo v takom znení. Poslanec, ktorý nie je členom poslaneckého klubu, čiarka,
vystupuje ako poslanec bez klubovej príslušnosti. Myslím si, že či je to už člen strany, nečlen strany alebo nezávislý, tak slovo nezaradený ho môže klasifikovať, môže to slovičkarenie, ale jednoducho odtačenie bez klubovej príslušnosti. To má zaradenie, ale vychádzal som aj z terminológie, ako majú v iných mestách, väčšinou je to akože nezaradený poslanec, a to chápe. Ja by som sa radšej vždy cítil ako poslanec bez klubovej príslušnosti, ak sa do nejakého klubu rozhodne dobrovoľne ísť, je to na mojom zvážení. A určite to urobím, ak ma k tomu dotlačia občania, ktorí ma volili, lebo ja sa budem len tým zodpovedať, nie stranám ani hnutiam. Takže ja by som predsa len požadoval, aby sa hlasovalo o tejto zmene. Čiže slovo nezaradený poslanec, navrhnúť poslanec bez klubovej príslušnosti. Ja si myslím, že ide o vynikajúci návrh, pretože viac menej tento to je nástroj na to, aby nezávislý poslanec získaval ľahšie informácie a komplexnejšie. Navyše mesto to nič nestojí. Poďalšie ide o to, že vlastne umožní takú tesnejšiu spoluprácu, lebo viac oči viac vidí bez ohľadu na politické trička. No a tretia vec je, že možno, že obmedzí také nejaké podozrenia, že ľahšie sa vládne a manipuluje s nejakým klubom nezávislým, alebo teda s nejakou skupinou nezávislých poslancov, keď nie sú nikde združení. No a v podstate ide tam aj o to, že jednoducho som si myslel, že doteraz len pána poslanca Košíka, že len mňa doteraz príjemne zrušuje to, keď mi niekto povie, no už je to tak, poslanci sa dohodli. A vidím, že to zrušuje aj pána poslanca Košíka, čiže nie som sám. To znamená, že v podstate toto je nástroj na to, že jednoducho aby nedochádzalo k tomu, že niekto mi povie, no už to bude takto, lebo poslanci sa dohodli. Ktorí poslanci, kedy, ako. A vlastne mám taký pocit, že je to o mne bez o mňa a o mojich voličov bez mojich voličov, čo týmto spôsobom sa dá odstrániť, lebo tak ako pán Košík a ja pocitujem, sa nedodpovedám politickým stranám, ale len ale poslanec občanov, ktorí ma volili. Takže poprosím vás o podporu tomto návrhu. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Bela. Tiež mi nedá nevyjadriť svoj názor na túto problematiku, lebo nakoľko fungujem tu už dosť dávno, toto zastupiteľstvo funguje desiatky rokov, nikdy nebolo citeľný nedostatok takéhoto nejakého zošnurovania sa v určitých kluboch a oficiálne prezentovanie, ak by som povedal, jednomyselného výsledku na vonok, lebo obávam sa, že hlavne pri tom klube nezávislých toto proste neexistuje. To proste, ak niekomu niečo takéto chýba, tak proste musí vstúpiť do nejakej strany a tam získať podporu tej väčšiny. Ak niekto potrebuje mať u seba väčší kolektív, tak proste vstúpiť do takej strany, ktorá má väčšie zastupiteľstvo v mestskom zastupiteľstve. Ale argumentovať tu, že ja som sám z nejakej strany a ja neviem, chýbajú mi informácie. Osobne som presvedčený, že tie informácie jednak sa dajú získať iným spôsobom. Tie kluby, veď to vieme, tu vždy fungovali. Aj keď nemajú nejakú oporu v zákone alebo v štatúte mesta, ale vždy mali svoj rešpekt, vedeli si vždy presadiť svoje požiadavky a záujmy. Ja osobne si myslím, že takéto, ja to nazývam v úvodzovkách, zošnurovanie a spolitizovanie aj takých poslancov, ktorí proste nechápu zastupovanie občanov v meste ako politickú problematiku a nepotrebujú byť účastníkmi žiadneho klubu. A už to vyjadrenie, že aspoň zistíme, že kto je, ako to bolo povedať, ten výraz, zaradený, nezaradený. Prosím vás, na čo toto potrebujeme zisťovať? Ďakujem. Preto nebudem za tento návrh hlasovať. Ďakujem. Faktickou, pán poslanec Šupňarský. Ďakujem.
Pán poslanec, práve to povedal, tak je to dobré, tak prečo ten problém, prečo to nepríjmeš a nedáme tých pár minimých bodov do rokovacieho poriadku? Veď práve mi iba potvrduješ, že to nie je nič zlého. Ale ja to príjmem, keď sa tak rozhodne väčšina. No veď, tak preto som to navrhol, aby sme to zakončili do rokovacieho poriadku. Iné, než sa to majú, my to neznáme. A ten stav, že prečo doteraz to nebolo, no asi to nebolo potrebné, lenže teraz je veľa nezávislých a je veľa malých strán, čiže sami cítime, že to potrebujeme. Je to len moja iniciatíva, ktorú som chcel zlepšiť stav fungovania, prehľadnosť, aj pred občanmi prehľadnosť. Prepáčte, ja som sa chcel do diskusie, ale nejak mi to nereaguje. Takže len krátko, pán poslanec, a teba tvoj názor si ctím, ale teba nikto nebude nútiť vstúpiť do nejakého klubu, len teda je to preto, aby tí ľudia mohli vstúpiť, keď chcú do toho klubu, čiže nie, aby to teba nútilo. Pán poslanec, tak ja toto nikomu neberiem. Ja som práve že len vyjadril. Pocitoval som potrebu vyjadriť svoj názor. Ďakujem. Pani poslanky Ja by som chcela vyjadriť svoj názor na tému poslaneckých klubov. Ja som od začiatku sem vstupovala s tým, že nemyslím si, že taká nejaká veľká politika má patriť do komunálnej politiky. Hej, alebo do komunálneho, do mestského zastupiteľstva. Tu by sa mali ľudia združovať podľa toho, aký volebný obvod sú, tam riešiť ako keby svoj poslanecký klub a riešiť veci, ktoré sú pre občanov také lokálne, dôležité. A keď prídu sem, tak už vyjadrujú názory na tie spoločné veci pre celé mesto. Ja viem, že to myslia oni dobre, ale aj tí nezávislí kandidáti asi sem vstupovali každý s nejakým volebným programom. A čo ich teraz má akože spájať v tých kluboch, keď každý mal možno niečo iné, čo chcel tu riešiť a za tým cieľom sem išiel, tak teraz v tomto klube bude čo presadzovať. Čiže to je jedna vec. Je, že tam možno nejakí dominantní ľudia budú chcieť, aby aj tí ostatní v tom jeho klube hlasovali za ňoho, no tak neviem, či to bolo ich cieľom, či s tým ich občania volili. A druhá vec, nemyslím si, že mesto, keď dá nejaké priestory nejakému klubu a ešte chceli dále neviem počítač a telefón a neviem čo, tak keď vznikne nadhraničná situácia, že potraja poslanci sa združia do klubov, tak budeme tu mať 8 klubov, každý bude chcieť kanceláriu a počítač a telefón, takže mesto by s tým výdavky malo. Keď sa chcú stretnúť, nech idú si zahrať tenis, tam si môžu podebatovať o niečo, nech idú si zabehať, tam si môžu podebatovať, tancovať si môžu, ale môžu sa názorovo združovať ako kovek to chce. Aj tu hlasovať, dohodnúť sa, materiály máme dopredu, dohodnúť sa, to sa mi páči, tomu toto. A odhlasujú za to, nemusia byť zaradení, nezaradení. Ďakujem. Pán poslanec Ružbalský, nech sa páči. Ďakujem pekne. Nás sa to veľmi netýka ako poslancov Smeru, lebo my klub máme už. Ja som len chcel, možno tak, už aby sme sa trošku aj rozdielili. Ja by som navrhol taký kompromis pre pána poslanca Šufriackého a pána poslanca Košíka, že je poslanec nezaradený bez klubovej príslušnosti. To by bolo ešte také, aby tam bolo zakomponované všetko. Ale Zuzana si povedala, pani kolegyňa, veľmi, veľmi pekne, ale takto to funguje už dávno. A je pravdou aj to, že tí poslanci, ktorí sme teraz v regionálnom parlamente a pani primátorka je tam tiež, tiež patrí medzi nezaradených poslancov. Takže nie je to nič neobvyklé, nie je to nič výnimočné. Majú svoj klub, urobili si ho, dohodli sa, takže nie je na to nič, žiadny problém. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Roši. Ja len s faktickou poznámkou vidím, že nám zastupiteľstvo vrcholí, tak je tu dobrá nálada. Okrem toho, že sa poslanci, ako si podal pán kolega, preto napríklad pán poslanec v klube strany, nezávislí poslanci sa takisto vedia stretnúť, vedia mailovať, vedia telefonovať, vedia si spolu sadnúť, komunikovať. Je to na báze dobrovoľnosti, raz keď niekto rokovať chce, tak bude, keď nechce, nebude. A okrem toho stretávame sa preto všetci poslanci vo výboroch mestských častí. A v tých výboroch mestských častí preberáme problémy občanov, nehľadiac na politickú príslušnosť, tam sa zaoberáme skutočne problémami,
ale poviem ti, pán kolega, vzhľadom na to, že sa hotela na majcov s tou prípravou toho dokumentu, ja tvoj návrh podporím, pokiaľ tam bude poslanec bez kľúbovej príslušnosti. Ďakujem, ešte niekto do diskusie. Pán doktor, pán poslanec Šupriacký s faktickou. Ja som už povedal, súhlasím s tým doplnkom, môže to tak byť napísané, pravda? Ďakujem, pán doktor Čarnoky, nech sa páči. Ďakujem pekne za udelenie slova. Ja tak pozorne počúvam tieto názory, ja tak trošku vnímam, akože není vyjadaná tá podstata. Poslanec jednoducho vystupuje buď individuálne alebo kolektívne. Kolektívne tých poslaneckých klubov sa prispôsobí nejakému výslednému kolektívnemu názoru. Ak dostane individuálne, tak iba navrhujem, že poslanec, ktorý nie je členom poslaneckého klubu, vystupuje ako individuálny poslanec. Je to vyjadrenie toho presne, aký je cieľ. Pán predsedo, pán poslanec Šupriacký. Prosím, takisto. V podstate každý klub a mal by si zabezpečiť svoj štatút a v štatúte už bude mať aké teda podmienky bude mať. Takže ide o to, že ak v tom klube vyjadriť ten poslanec odlišný názor, má na to právo, ale ten klub už vie, že musí hľadať chýbajúci hlas niekde inde. Proste je to klubová činnosť a je to poslanecká práca. Takže ja neviem, čo sa nepáči mojim kolegom, že takéto niečo chcem zaviesť a zaviesť poriadok, aby sme a mali prehľad. Proste ako chcete, no hlasujme a ja by som tiež chcel vidieť, aby sa moji kolegovia k tomu dostavia a budú hlasovať. Prosím, ďakujem za slovo. Ja som reagoval na Peťa, ako ktorý som povedal trošika, že v podstate združujeme sa v rámci mestských častí a v podstate riešime tie problémy v rámci mestskej časti. Ako tiež nevidím dôvod vytvárať ďalšie kluby a tak ako pani Čakopela vytvárať nejaké ďalšie kancelárie a priestory. Ale keď si, ako pán Balapova, keď to odsúhlasia, tiež budem rešpektovať. Ďakujem, ešte niekto do diskusie? Pani poslankyňa Babicová, aby sa pristúpili do hlasovania. Dobre, ďakujem. Dávam teda hlasovať o návrhu pani poslankyňa Babicová o ukončení diskusie. Kto je za, aby bola ukončená diskusia k tomuto bodu? Prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za 22 poslancov, proti nikto, nezdržal sa nikto. Diskusia bola ukončená, poprosím návrhovú komisiu o predloženie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo rozvolenie schvaľuje poslanecký návrh pána inžiniera Igora Šupriackého, doplnenie rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva o rozvolenie v zmysle predloženej formy so zmenou, že v bode 2, kde z toho vystupuje ako nezaradený poslanec, bude vystupuje ako poslanec bez klubovej skúsenosti. Ale to ešte bola návrh na individuálnu. Dáme to tak, budete. Hlasujte.
poslancov, proti 6, zdržalo sa 7 poslancov, návrh neprešiel. Ďalším bodom programu